Zdravím, moje meno je Matej, ja vás vítam pri ďalšom videu z Hooniverza. Dnes by som uzavrel teda takéto Gallifrey trio videí strojom, ktorý na Gallifrey prakticky vznikol a je taký obrovský symbol tohto seriálu TARDIS. It's bigger on the inside, that's all. It's bigger on the inside. Is it? It's bigger on the inside than it is on the outside. Oh, I know all that bit. Bigger on the inside. Do you like it? Bigger on the inside. It's bigger on the inside. The bigger on the inside phone box. Iné názvy pre túto neobyčajnú záležitosť sú aj TT kapsula alebo Timeship či dokonca Time Vessel, ale pôvod mena je pravdepodobne u mojej veľmi obľúbenej Susan, aj keď si tajne myslím, že je to skôr skratka, ktorú naučili na akadémii a všeobecne by to mala byť známa skratka, pretože aj sestierstvo Skarnu ju pozná aj proste množstvo ďalších ľudí. Takže sa tvárme, že to vytvorili páni času, pretože Susan je strašná. No, nevadí. Time and Relative Dimensions in Space je celý názov, ale skratka je proste jednoduchšia. Inak je zaujímavé, že je jedno, či použijete v tom názve Dimension alebo Dimensions ako vlastne plurál, ale správne by podľa mňa malo byť Dimensions, pretože proste to používa aj sama TARDIS, keď bola prevtelená buď do Rose Tylerovej ako Bad Wolf alebo do Idris, ktorá vlastne prevzala dušu TARDIS a tak ďalej, to poznáme. V podstate prvý prototyp bol vytvorený Omegom predtým, než sa prepadol do antihmoty. A následne sa táto technológia len vylepšovala, vzniklo nejakých neviem koľko typov. Potom boli vlastne používané pánmi času na rôzne cesty po vesmíre, opravy a podobné záležitosti, samozrejme vojny a tak ďalej. Ale následne bola na Gallifrey prijatá politika nezasahovania a TARDIS sa dostala už hlavne k renegátom, ako je master vlastne z tejto politiky aj doktor a podobne. TARDIS mala jednoduché funkcie, ako napríklad lietať cez časový vortex, cez teda čas a priestor, procesom zvaný materializácia a dematerializácia. Pre pozorovateľa zvonku je tento proces jednoducho taký, že TARDIS niekde zmizne, objaví sa na iných časopriestorových koordinátoch. Pričom doktor má rád zatiahnuté brzdy a robí to ikonický zvuk. TARDIS bola takisto navrhnutá pre šiestich pilotov, ale doktor to rád skrátka sám. A nie sám je ten, kto tak robí s tými brzdami, pretože napríklad to robí aj Master, Medling, Monk, Rani a mnohí ďalší renegáti. Naozaj je to veľmi obľúbená záležitosť pánov času. Jediný, kto to nerobí, je v podstate River, pretože proste to nie je správny Time Lord, chápete, lebo proste podľa mňa tým, že vy vystúpite z akadémie pánov času, tak vás naučia, ako správne nechať zapnuté brzdy v TARDIS, čo je celkom nelogické, ale nevadí, pokračujeme. Jednoducho, keď pilotujete 6 pilotné vozidlo sám, občas sa na tie brzdy trošku zabudne, veď kto by to vypínal, že... Samozrejme, že bolo mnoho typov TARDISov, myslím, že to ide až do nejakého typu 50, no po tom prijatí politiky nezasahovania sa to už samozrejme prestalo inovovať. Doktor mal samozrejme zastaranú krásku, myslím, že typ 40 alebo tak dáko, ale v podstate ich vlastnosti sa prakticky nemenia, občas tam niečo pridá, ale inak je to plus minus to isté. V prvom rade TARDIS je dimenzionálne transcendentná, čo znamená vlastne, že má iné dimenzie zvonky ako znútra, skrátka je to priestor vo vnútri priestoru, alebo... Finally, it's my go. God! Oh, it's bigger! Yes. On the inside. But we need to concentrate. Then it is. Yep. On the outside? Entire understanding of physical space has been transformed! Čo je mimochodom ďalšia veľmi ikonická hláška z tohto seriálu. Ďalej chameleonský okruh, ktorý je v našej obľúbenej TARDIS rozbitý a vyzerá tak preto ako policajná búrka zo 60-tok. Inak vyzerá ako si takto v normálnom stave, ale v tom ju počas fungovania chameleonského okruhu uvidíte prakticky len na Gallifrey, pretože je to miesto jej vzniku. Inak sa vlastne
vlastne AI vo vnútri toho okruhu vždy prispôsobí času a priestoru, v ktorom sa TARDIS momentálne nachádza. Čiže treba raz na ulici v tomto 20. storočí, 21. storočí by z nej jednoducho bola treba raz pouličná lampa v kostole, by z nej bolo treba raz orgán alebo ja neviem čo. A tak podobne, ale samozrejme z konzoly sa to dá aj ovládať, môžete to ovplyvňovať a vybrať si čo chcete. A tento obvod sa používa už od typu 30, kdežto vlastne doktorová TARDIS je už 40, mám pocit. Ďalšia ich vlastnosť je, že majú vlastné vedomie, sú to v podstate vnímajúce organizmy, pretože akože umelému organizmu by sa nevmestil časový vír do toho a tak ďalej, takže by nebolo umožnené cestovať v čase a tak ďalej. Tieto organizmy sa vyrábajú prakticky zo semienok, ktoré sa jednoducho zasadia, časom z nich dozrie TARDIS a tada, je pripravená k boji alebo k prieskumu alebo k čomu ju chcete používať, pravdepodobne bude stáť na Gallifrey. A často sa ako napájanie používa tzv. Oko harmonie, ale ona sama, tá TARDIS by mala mať nejakú, nejaký vlastný zdroj napájania, čiže mala by byť akože sebe stačná. TARDIS majú takisto často so svojimi pilotmi veľmi komplikované a zaujímavé vzťahy, napríklad po smrti ich pilota ich následne často oplakávajú a podobne. Rovnako ako ich piloti sú TARDIS schopné regenerácie, kedy po veľkom poškodení si upravia svoj vnútrajšok a mierne aj vonkajšok. Preto sme v New Who mali najviditeľnejšie zmeny interiérov, lebo doktor má proste úchylku regenerovať a teda v podstate prakticky vybuchovať priamo uprostred TARDIS. Výhodou TARDIS je, že je prakticky nepreniknutelná ešte a až na nejaké tie príhody, kedy sa to hodí západke, teda čo? Takisto, keby mala byť zneužitá, vie si premazať pamäť, aby sa nikto nedostal k dôležitým alebo nebezpečným informáciám. Takisto je vybavená prázdnou dimenziou, ktorá pôsobí v podstate ako väznica. Je taktiež schopná z prehádzania, vytvárania a mazania miestnosti podľa toho, ako sa jej alebo jej pilotovi zapáči. Takisto tie miestnosti môžu byť rôzne vydekorované, naozaj tam sa dá s tým fakt pohrať. TARDIS, ktoré doteraz pravdepodobne niekde poletujú, sú v podstate doktorová TARDIS, potom TARDIS renegátov, čiže vlastne Masterová, Ránina, Medling Monka či Iris Wildtime, potom Saliavin alebo Profesor Chronotis či Epsilon Delta a následne potom samozrejme TARDIS ako Bistro pre Ashilder a Klaru. Existuje potom ešte veľa ďalších podivných typov ako humanoidná TARDIS alebo TARDIS zo smetí z epizódy Doktorová žena, ale to je už len tak. Tak, na záver, keďže viem, že určite veľa z vás sa nájde, čo má rado nemčinu, rovnako ako ja som strašný fanúšik nemčiny, určite. TARDIS po nemecky sa povie Trips aufgrund relativer Dimensionen im Sternenzeit. Nech sa páči, nemáte za čo. A to už by bol naozaj koniec tohto videa, nápady na ďalšie videá môžete ako vždy písať do komentov, teším sa samozrejme na ne. A teším sa aj na nejaké to ďalšie video, takže do tej doby sa majte fantasticky. Time and relative dimension in space. It means life.